Takže ako prvé, normálna klasická stredne veľká spinka, ohnúť sa do takéhoto tvaru. Máme tu prvý zámok, klasický malý zámok od pokladničiek alebo deníčkov. Hotovo. Druhý je klasický visiaci zámok, tiež stále spinka. Šup. Hotovo. Ako tretie tu máme, počkajte, hodím si sem zverák. Potom tu máme zámok zo skrine. To už trochu ťažšie. A tu nebudem potrebovať iba spinku, ale budem potrebovať aj napínák vyrobený zo stierača. Takže vidíme na to. Napínák tam strčím, spinka. Tak teraz som v polke a ideme na to. Už. A teraz pozrite. A je to na druhej strane. Vidíte? Lebo tento kolíček bol pôvodne tu. Hotovo, otvorené. Ahoj.